Opri sa o mňa, modré jak nebo. Svet je tu krásny a vonia chlebom. My sme tu doma Už veky vekov. Kúpim tu šťastie vždy 20 dekov. Človeku je vtedy dobré, Keď sa má o koho oprieť. Keď ide o chutné slovenské potraviny, môžete sa o nás oprieť, lebo my sme tu doma už 150 rokov. Coop Jednota, najlepšie domáce potraviny.